Opúšťame Argentínu a vstupujeme do Brazílie. Našou prvou zastávkou sú vodopády Iguazu. Tentokrát sa na ne pozrieme z výšky. Cestou sme náhodou našli Movie Cars Museum. Nachádzajú sa tam repliky známych filmových aut. Ten nôž, to je na démonov, vidíš to? Tá mačeta, tým sa odrezajú hlavy upírom. To sú náboje so solou, to je proti duchom. Vidíš? Aha, a tento kanister tam nepasuje štúpa na bandasku? Vieš, čo v tom je? Svetená voda. Áno. Opäť prekračujeme hranicu. Do Paraguaju vstupujeme vysokým mostom nad riekou Paraná. Nacional, va a hacer compra, parking. Čo? Va, compra, ¿querés? Tu, boli, stampe, pasport, OK. ¿Ya está? Saliendo de Maquena un rato antes que salga el sol. Yo no tengo GPS, pero tengo mucho amor. También tengo algún defecto, pero hay uno que es peor. Es que escucho por la boca, acércate corazón. Háblame, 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 por favor. Como siempre dice Axel cuando pierde la razón. Oh, no. Náš nový bytík. Pozri. Výhľad nič. Toustovač, Viki. 3% baterky, takže tu rýchlo chcem ubehnúť skôr ako to skape. Lesný vykoberec. Máme bazén, ale kúpať sa s nebudeme. Záhradka, reštika. Spálňa. Čo viac človek môže chcieť? Klíma, telka. O 5 minút začína premietanie prvého filmu o hydroelektrárne Itaipu.
je to tu narvané, ako môžete vidieť. Súkromná prezentácia. Esto es Itaipu Binacional. Premietli nám film o výstavbe elektrárne. Potom nás zobrali na priehradu. Po exkurzii pokračujeme na výmenu pneumatík, ktorú sme si včera dohodli. V Paraguaji nemáme body záujmu a preto smerujeme rovno na hlavné mesto Asunción. Takmer nás chytil brutálny lejak, no v poslednej chvíli sme sa schovali na benzínke. Kanalizačný systém nemajú a preto sa ulice menia na rieky. Mesto je strohé, nenašli sme žiadne námestie ani parky. Fasa, teraz máme takéto presne mali v Gulagu Perme. Že ich tam pustili von, aby mali trošku slnka, okolo bol ostatný drát. Mysleli sme si, že je to prezidentský palác, keď tam bolo toľko vojakov, no nakoniec to je múzeum Har. Rozbitou cestou smerujeme za mesto. Po neúspešnom pokuse zvariť chladič pokračujeme na hranice s Argentínou. ¿Qué tal? Los trámites hacia al lado argentino. Ahí hace tu salida del Paraguay y tu entrada a la Argentina. Solamente al lado argentino, directo se pasa. Via Argentina. Sí. Acá le cambiamos peso por dólar, por guaraní. Zamenit, ale za koľko? Ako na kurz? Na pesos. Euro, pesos. Sí, Euro, euros, sí, pesos. también. Acá tenemos. Na dobrý kurz je 397 sa oplatí. Nekonečnou a nudnou cestou smerujeme na mesto Salta. Ubytovanie sa dalo platiť iba cash, no ten sme nemali. A preto sme motorkárom tankovali kartou a oni nám dali hotovosť. Čo si dáme, kokuť na to? Boha, to je patok nejaký. Tak nekupuj veľa. Hola. Che, hola, buen día. Vení. Hola. Hola, ¿qué tal? Anda adentro, sí. ¿Tienes super? Nasta super. ¿Sí? 5 litros. Bueno. ¿Cómo hablo en España?
Ja, Eso lo llamamos embudo. toto. Embudo. Embudo. Ajá. Gracias. V meste Salta sme neúspešne hľadali zvárača na chladič. Ešte pred ubytovaním sme navštívili hlavné námestie. Najviac nás zaujalo múzeum, kde majú vystavené múmie indských detí, ktoré objavili vysoko v horách. Fotiť sa ale nemohlo. Máš hostel za 12 € na 2 osoby. Toto trošku vyhorel zástrčka. Plafón je taký posmutnejší celkom. Pod týmto tuto je hajzel. Yo no escribo el final, ni reparto las sagas, las grietas de Počasie nám prialo a my sme peknou cestou cez les pokračovali na západ. elegir es un lujo, no esperes mucha elegancia, donde mueren los sueños, solo hay sed de venganza, cada uno ve lo que sus ojos quieren ver, insultos arreciando. Stretli sme manželský pár z Českej republiky, ktorý na svojom aute brázdi Južnú Ameriku. A ver cuando venís al barrio, algunas cosas no han cambiado. El beso en el portón, febrero sin su amor. Cuando sueltan los Krajina sa zmenila a výhľady naozaj stáli za to. su lado, muchas gracias por todos los servicios Najskôr sme pozorovali zelené kopce, potom kamenistú krajinu. esperando aquel viento que te llevo, te devuelvo otra vez, otra vez. A ver cuando venís al barrio, algunas cosas no han cambiado. El beso en el portón estruendo de adoquín. A ver cuando venís al barrio, algunas cosas no han cambiado. El beso en el portón, la rosa en el jardín, estruendo de adoquín, febrero sin su amor. El beso en el portón. Celkom rýchlo sme nastúpali na 4150 metrov, vlastne 4170. Solné jazero, Salinas Grande. Označkujeme a máme za sebou nadmorskú výšku 4170 metrov. To nám správa naháč na soli. Yo tenía una novia. Povozili sme sa po ňom iba trochu, pretože vstup je spoplatnený. Hotovosť sa nám minula a zámena nebola nikde možná. Me esperabas en
plantada en el andén, botellita de caña, flor de papel, así juntos de brazo y vamos al baile. Che Barreto va donde cuadre, yo le hablaba del cielo y de las estrellas, me compraba un chorizo y una cerveza, San Ramón, San Jacinto, Santa Rosa, el Santoral era otra cosa, fuimos los reyes del salón, ella bailaba plena y yo no. Pokračovali sme na hranicu s Chile. Mali sme problém natankovať, nakoľko platba bola možná iba hotovosťou, ktorú sme už nemali. Vyskladali sme preto všetky dostupné meny a dostali zo pár litrov na cestu ďalej. Que el tiempo lo arregle, cuando ya no importe. Huimos heridos, no sé bien a dónde. Hoy los simientes están llenos de plantas y por suerte las rosas ya no son tan santas. Esta noche me escapo, me voy al baile. Che Barreto va donde cuadre, por el camino del cielo y las estrellas, comprarme un chorizo y una cerveza, San Ramón, San Jacinto, Santa Rosa, el Santoral es otra cosa. Yo fui el rey de ese lugar y todos me querían matar. No dneska bol veľmi ťažký deň. Veľmi sme sa ponáhľali celý deň. Naháňali sme sa, aby sme došli do San Pedro de Atacama. Ale brzdila nás príroda, brzdili nás cesty, ktoré boli veľmi pekné, boli kľúkaté. Tak a museli sme sa pofotiť, museli sme ísť na to solné jazero. Vyštvárali sme sa do veľkej výšky a veľmi to cítime na sebe. Úplne nás motá, nevieme rozmýšľať, nechápaví sme. Mali sme koku, ale keď sme si mysleli, že prejdeme cez hranicu, tak sme ju vyhodili. Ale hranicu nám zavreli. Koniec koncov asi dobre urobili, lebo ako sme zistili, tak tam by nám zamrzli zadky. Neboris. Áno, dneska to bolo celkom rapidné, sme na 4100 metroch, dobre sa nám motajú hlavy. Hranicu nám zavreli o 6:00, to na benzínke tu, kde máme obživu, už tretíkrát sme tu, tak to tvrdili, že je otvorená non-stop. Takže takto sa hoduje po výške 4100 metrov, lebo nič iné tu nie je. Sú to 3 úbytka, ani nie lacné, nemali sme peniaze, tak sme si museli ísť na pumpu zase tankovať ľuďom a vyberať od nich peniaze, aby sme sa horko ťažko vyskladali z pesos argentínskych, čilských nejako 24 € za úbytko. Paso de Llama. Nadmorská výška 4100 metrov. Celkom seriózne sa nám motajú hlavy. Žujeme síce aj koku, ale moc nepomáha. A je to ešte aj docela hnusné. A niekedy k tomu ešte je zima. Ale dá sa tu jazdiť 150, úplne v pohode, ak je riedky vzduch. Nejakú smutnú tabulu má to Chile. Ale dáme sem nálepku, tadiaľ to už asi nepôjdeme tak skoro. Vzduch bol tak riedky, že pri prejazde kamiónov sme cítili iba malý Vánok. Dýchalo sa nám ťažko, no výhľady boli neuveriteľné. Rekord, neviem, či to bude vidno, 4867 metrov. Solo vos y yo.
Pomaly sme začali klesať do mesta San Pedro de Atacama, ktoré leží vo výške 2407 metrov nad morom. V kempe nás už čakal Robo, ktorý tu mal včera českú spoločnosť. No my sme to kvôli zatvorenej hranici nestihli. Dali sme si spoločnú prechádzku mestom, nakoniec po 3 týždňoch sme si mali čo povedať. deň. Toto je kemping. Robo práve odfrčal smer Bolívia. My sa hneď dobalíme a ideme. Reťaz dostala posledné pomazanie. Veľmi dúfam, že dneska ju vymeníme, odľahčíme kufre. A treba vyriešiť už aj ten chladič a dať tam novú chladiacu kvapeľnú. Dovie, koľko tam už je vody v tej chladiaci, čo sme len dolievali a dolievali. Vybrali sme sa k pobrežiu. Cestou sme prechádzali cez mesačné údolie. Nemám miesto vybrané. Pozri sa, kde to dal Vojto hore, jak to tam namontujeme? Ja ťa nedvihnem. Nevadí, ja to skúsim. No ideš. Je to tam. Obratník Kozorožca. Na Bamaku sme boli obratník Raka, to je na severe, a toto je obratník Kozorožca, to je na juhu, na južnej pologuli. Esta historia del regreso por los pasos de tus versos. Esta es nuestra canción. Pedí jugar a cartas vistas cuando se pierde así en la vida. Se pierde y no se habla. Naším hlavným cieľom v meste Antofagasta bol servis motorky. Ideme meniť reťaz. Našli sme servis na Vojtové odporúčanie a musia dorobiť nejakú mašinu. Ale chladič vraj poriešiť nevedia, čo je dosť blbé. En moto. Po večerných hodinách sme hľadali kemping. Nebolo to vôbec jednoduché. Nakoniec sme skončili až za mestom. Jediný kemping, ktorý tu je. 35 €. Ale máme vymenenú reťaz. Robili to veľmi pedantne a poriadne, by som povedal. Esta historia del regreso por los pasos de tus versos. Esta es nuestra canción. Pedí jugar a cartas vistas cuando se pierde así en la vida. Se pierde y no se habla más. Ďalším lákadlom bola ruka púšte. Jej význam je dvojaký. Lúčenie sa mesta s jeho návštevníkmi alebo pamätník obetiam vojenskej diktatúry.
solo averidas, tus ojos 10 años atrás. Chladíš dole, otestujeme, kde to tečie, čo sa deje a uvidíme. No? Deje sa, Aló, mira, estoy acá donde el mapo, bueno. A veces siento rodando en mi caída tu voz que llama desde el mar. Rovnakou cestou sa vraciame do mesta San Pedro de Atacama. Dali sme si ale malú zachádzku k medeným baniam v meste Chuquicamata. Solo un corazón latiendo, un terror, lo que es vivir. Nachádzame sa pri opustenom baníckom mestečku. Jeho názov si netrúfam vysloviť, ale to je nejaké Chichunamana alebo niečo takéto, je to dlhé a nevysloviteľné, skoro podobne nevysloviteľné, ako sa povie po španielsky chladiaca kvapalina, ale o tom potom. Je tu obrovská baňa, ktorá je bohužiaľ za tým kopcom, údajne sa robí exkurzia, iní píšu, že exkurzia sa nerobí, mestečko za nami malo byť tiež prístupnené exkurziou, iní píšu, že nie. Dostali sme sa potiaľ, to je to zavreté, ideme do kempu, do San Pedro. No me importa lo que digan, yo pagué por esta vida y no quiero revolución. De otro sí será de otro, como fue un día de mis besos y eso no se quita más. Déjame hablarme también a tu silencio. Porque así fue que te perdí. Tentokrát sme zvolili kemp bližšie k centru. To bola možno chyba. Dobré ránko, 49. deň. Odchádzame smer Bolívia. 3:45 a takáto parádna tma je tu. Už sme si mysleli, či nemáme hodinky zle nastavené. Noc bola úplne geniálna. Do 5. do rána tu nejakí kreteni bubnovali a tieto skurvené hovedá odvedla tu jebali so zipsami, behali, drbali s taškami a vykrikovali do rána, do 4. Tak ja dúfam, že ich teraz všetkých zobudím pri balení.